Ďakujem veľmi pekne. V prvom rade sa chcem poďakovať vedúcemu katedry ako vedúcemu centra za pozvanie. Je to pre mňa veľká česť prednášať v Hradci Králové, ktorý je známy tým na Slovensku, že sa v podstate orientuje na systematickú filozofiu, na analytickú filozofiu. A pre mňa je to cenné pozvanie hlavne z toho dôvodu, lebo v podstate mám možnosť hovoriť o téme, ktorá je súčasťou môjho viacročného projektu a ktorá spája môj záujem jednak v antickej filozofii a zároveň môj záujem v filozofii jazyka alebo filozofii lingvistiky. Téma je teda nazvaná, či majú aristotelovské názory na jazyk nejakú relevanciu aj dnes. Mohli by sme ešte povedať, že sa budeme pýtať na to, či sú inšpiratívne a že mojou úlohou tu dnes, ktorú som si vytýčil, bude predstaviť Aristotelov prístup k jazyku s tým, že hneď na úvod, ešte predtým, ako začnem samotnú prezentáciu, tak treba povedať niekoľko takých vyjasňujúcich metodologických poznámok alebo takých mojich intuícií, zistení, z ktorých bude tá prednáška vychádzať a potom už pôjdeme vlastne postupne. Aristotelová teória významu jazyka býva mainstreamovo interpretovaná a v podstate tá interpretácia býva zhrnutá v takej nálepke, že sa povie, že to je naivný realizmus, alebo že ide o epistemologický realizmus, čo je v podstate pozícia, ktorú Aristotelovi pripisujú interpreti, podľa mňa najmä pod vplyvom toho, ako je čítaný od stredoveku a moderne. To znamená, že v podstate Aristoteles zastával teóriu, kde na základe jazyka, nejakých artikulovaných zvukov alebo písaných znakov, ktoré sú prirazované k mentálnym obrázkom, ktorými človek už nejako hotovo disponuje, človek sa prejavuje jazykovou schopnosťou, ktorá je špecifická pre neho a má schopnosť dokonca kopírovať, to zjednodušene, kopírovať nejakú realitu alebo staviť veci tam v realite. Ja sa pokúsim ukázať, že Aristotelovmu pohľadu rozumiem trošku inak. Budem sa snažiť vlastne pomôcť si v celej tej prezentácii jednou myšlienkou, ktorá pochádza od filozofa lingvistiky Talbota Taylora, ktorý je žiakom oxfordského profesora lingvistiky Roya Harrisa a má tzv. Integracionistický prístup v lingvistike. A Taylor sa pýta v jednej svojej štúdii, je fonéma fyziologickou, akustickou, psychologickou alebo abstraktnou jednotkou? Keď som túto otázku položil kolegyni, ktorá robí všeobecnú lingvistiku u nás na katedre slovenského jazyka a literatúry, počul som, že sú študenti aj z tohto odboru, z češtiny, teda z národného jazyka, tak mi odpovedala okamžite abstraktná jednotka. Keď som ju položil inej kolegyni, ktorá sa venuje tej istej disciplíne, povedala psychologická jednotka alebo fyziologická jednotka. No a tam tá otázka je v podstate provokatívna v tom, že Taylor teda ako uvádza, že vybrať si jednu odpoveď a diskvalifikovať iné znamená nepochopiť, bohatosť prístupov alebo možností, akými rastami sa budeme pozerať na fenomén jazyka. A v tom bude trošičku aj kľúč k tej mojej prednáške, že Taylor hovorí, že môžeme a máme odpovedať, že ide o abstraktnú jednotku, že ide o fyziologickú jednotku, že ide o teda ako akustickú jednotku a vystihuje to aj podstatu toho, že a snažia sa s tým svojím ako prístupom nejako formulovať závery a zistenia týkajúce sa jazyka, ale tým pádom ako nie sú schopné zložiť nejaký finálny obrázok tak komplexného javu, akým jazyk je. Keby som si mal pomôcť vyjadrením profesora Peregrina tu prítomného, ono sa zdá, že tie jednotlivé vedy, ktoré sú etablované, vždy si musia, že to je nevyhnutnou ich podstatou, skrátka, vybrať nejaký raster
ktorým sa budú pozerať na nejaký fenomén. To znamená, ak chcem skúmať nejaké objekty, môžem sa na ne pozerať ďalekohľadom alebo mikroskopom a skrátka niečo v nich uvidím. Ale nie je možné skladať 6 rastrov naraz, 5 konceptuálnymi schémami opisovať jeden proste ako tak komplexný, akým jazyk je. A teda je taký návrh, alebo môžeme povedať, že dá sa povedať, že vedec je vždy nevyhnutne ako postavený preto, že sa musí sústrediť na konkrétny aspekt. A profesor Pellegrini hovorí, zatímco skutečné porozumenie tomuto komplexnému fenoménu vyžaduje seskupenie rozmanitých aspektov do jednoho obrázku. A v tom sa doma opäť spíše filozofové. Hej. Tak ako ono nás to v podstate aj kvalifikuje a diskvalifikuje. Áno, diskvalifikuje nás to z toho exaktného prístupu a kvalifikuje nás to zároveň k tomu, aby sme sa snažili skladať nejaký integrálny obrázok. Ja keď som teda si už prechádzal v hlave, že ako tá prednáška bude prebiehať, tak to ma tak oblialo súdený pohľad, som zistil, že či ja vôbec viem, ako je to s aktuálnou filozofiou jazyka, aby som mohol povedať, či Aristoteles teda ako aktuálny pre filozofiu jazyka. Ale pozeral som si hlavne prístupy toho integracionalizmu a prístupy filozofie a lingvistiky, takže voči ním budeme vymedzovať časť svojej prednášky. Mojou úlohou teda bude ukázať to, že Aristoteles nerozpoznal oblasť jazyka ako samostatnú oblasť, ale tak ako logiku chápe ako orgán, ako nástroj, ktorými formulujeme a snažíme sa vystihnúť to, ako fungujú iné epistémy, iné oblasti ľudského poznania, dajme tomu teoretické poznanie, alebo praktické poznanie, alebo tvorivé poznanie, to je etika, tak podobne je to aj s celým fenoménom jazyka. To znamená, ak chceme naozaj porozumieť tomu, aký je Aristotelov pohľad a zoznámiť sa s ním, podľa mňa nie je možné urobiť výňatok zo spisu o vyjadrovaní a pozrieť sa, tak Aristoteles hovorí o jazyku toto a interpretovať celý jeho pohľad len cez toto skúmanie. Vieme, že Aristoteles bol prvý v dejinách filozofie, ktorý spracoval témy nám blízkym spôsobom. Nám ako západňarom v zmysle toho, že vždy si vybral nejaký aspekt fenoménu, venoval sa mu dôsledne a bol si veľmi dobre vedomý, že sa mu venuje z nejakého pohľadu tomuto fenoménu. A preto, keď chceme spoznať tak komplexný fenomén, ako je jazyk, podľa môjho návrhu a moja snaha v mojom projekte je, musíme prejsť jeho biologické spisy, teda spisy, ktoré venuje živočíchom, ako o častiach živočíchov, o vývoji živočíchov alebo skúmanie živočíchov a musíme sa venovať tomu, ako on vlastne rozumel ľudskej reči, to znamená hlasovému prejavu a jazykovému správaniu. Čiže prvá časť prednášky, pokus o približenie Aristotela a ukázanie, či je aktuálny alebo inšpiratívny, tak bude cez tú biológiu reči. Zoberiem si na sústredenie, alebo teda ako za predmet najskôr tie časti, ktoré sa venujú analýze reči. Potom prejdeme samozrejme k náročnej téme, to je pripisovanie významu, vôbec zložitá otázka, čo by to mal byť význam. Pokúsim sa identifikovať miesta v Aristotelových spisoch, ktoré riešia túto otázku. A postupne sa dostaneme od biológie reči a psychológie pripisovania nejakého zmyslu, alebo v podstate nejakým nosičom nejakého zmyslu. Filozofia jazyka, to znamená k samotnej reflexii toho, že na čo jazyk slúži, ako je špecificky v ľudskom druhu a tým by sme mohli získať nejaký podľa mňa komplexnejší a relevantnejší obrázok o tom, aký bol Aristotelov pohľad na jazyk. Ešte raz dôrazňujem, nerozpoznávam to ako samostatnú oblasť, to znamená, nenájdeme žiadny spis, kde by sa chcel vyjadriť finálne v komplexnom obrázku sám k jazyku. Dobre. Toto som vlastne ako naznačil, budeme prechádzať zoologickými, psychologickými spismi, vybranými prácami z toho súboru orgánov, to znamená kategórie o vyjadrovaní a o sofistických dôkazoch a samozrejme budeme musieť sa pozrieť trošku aj na miesta, kde sa vyjadruje o jazykovej schopnosti alebo o človeku ako jazykovom tvorovi na miestach tých nejaké poetika, retorika alebo politika. Začneme teda postupne. Z hľadiska Aristotelových zoologických spisov je ľudský jazyk skúmaný a predstavovaný v rámci kontinua živočíšnej ríše. Dá sa povedať, že Aristoteles naozaj v svojich biologických spisoch tých troch si všíma, ako komunikujú rozličné druhy živočíchov. A snaží sa identifikovať tie črty ich komunikácie, ktoré človek zdieľa s inými živočíchmi a samozrejme, že tým automaticky aj identifikovať tie, ktoré už iným živočíšnym druhom nie sú vlastné. Už len v tomto momente si môžeme uvedomiť, že Aristoteles ako v podstate
učenec, ktorý vyrastal v prostredí, že jeho otec, jeho starý otec boli proste lekári a že si bol veľmi dobre vedomý, že lekárstvo alebo medicínu, on uvažoval, že to nie je veda, to je taký zvláštny druh vedy, hovorí metafyzike, je tá veda o jednotlivom. To znamená, ako my si všímame nejaké patterns, nejaké pravidelnosti, regularity, ktoré sa nám objavujú na základe symptómov u tých jednotlivých pacientov, ale je veľmi náročné proste ako urobiť z toho nejaké závery, ktoré by boli univerzálne platné. Nič takéto Aristoteles nechce robiť a naozaj Aristoteles bol svojim vzdelaním aj prístupom, dá sa povedať, k mnohým filozofickým otázkam, skôr nie verím, že ako Platona, ale v princípe, ako mne sa zdá, že k mnohým takýmto fenoménom prístupov, ako by sme dnes povedali, že biológ alebo komparatívny evolučný biológ. Niečo na spôsob toho, čo robil v 60. rokoch v etológii Charles C. Hawkins, ktorý v podstate tiež sa snažil cez 13 typických črt, ktoré sa týkajú fenoménu komunikácie, identifikovať tie, ktoré zdieľajú, dajme tomu spevavce, papagáje, hmyz a ľudia a snažil sa prísť na tie, ktoré už niektoré živočíšne druhy, ktorými nedisponujú. To znamená, v 60. rokoch sa aj vo filozofii lingvistiky, na poli lingvistiky, ale hlavne na poli skúmania evolučná biológia a etológia, v podstate správanie zvierat, znesli také otázky, že či je jazyk ako esenciálnou vlastnosťou ľudí, alebo spočíva len v miere komplexnosti, skrátka tým, že sa skladáme z viacerých ako molekúl alebo bielkovín, tak skrátka sme komplexnejšie bytosť, takže ten jazyk je len zložitejší, ale v podstate o novej kvalite hovoríme len na základe toho, že je tam množstvo, také nezadetateľné iné množstvo kvantity, ale opäť celá tá dilema, či to ide o esenciálnu vlastnosť človeka, alebo či ide o nejakú funkčnú komplexnosť, iba pomílenú otázku, že nemusí to byť jezornou otázka. K tomu sa možno ešte dostaneme v rámci diskusie. Poďme teda nejakým zisteniam, ktoré vieme vyextrahovať z biologických spisov. Aristoteles rozlišuje rozmanité kapacity alebo schopnosti, ktoré pripisuje jednotlivým živočíšom. Hovorí, že v svojich biologických spisoch, že zvuk alebo hluk, po grecky psofos, od hlasu, po grecky fone, a zároveň od reči, grecky dialektos. A tu máme, v podstate môžeme to prejsť. Hlas a zvuk sú dve odlišné veci a ešte je reč, ktorá sa od týchto oboch odlišuje. Hlas nie je tvorený inak ako prostredníctvom parencu, hotana, a preto všetky zvieratá, ktoré nemajú púca, netvoria hlas. Povedali sme, že majú schopnosť v podstate produkovať psofos, nejaký typ hluku alebo zvuku, ale nehovorí Aristoteles o hlase. A naproti tomu reč je artikuláciou hlasu prostredníctvom jazyka. Hlas a hrtán vytvárajú samohlasníky, jazyk a pery tvoria spoluhlasky. Opätovne študenti češtiny, z fonetiky, fonológie, ako pristupujeme k hláskám, samohlasky v podstate modulujeme. Ja sa priznám, ja nemám vzdelanie v lingvistike, takže budem hovoriť pravdepodobne trošku posunutými terminológiami, ale v podstate samohlasky produkujeme za pomoci modulácie hlasivkami, spoluhlasky potrebujeme, čo tam v podstate vytvárať perami, jazykom, opierať o podnebie, kto ich nemá, v podstate nie je schopný. Jasné artikulácie. Takže reč je schopnosť modulovať zvuk za pomoci, on hovorí niekedy akým súhrnným pojmom, že ovzdušňovacích orgánov, alebo fyziologických orgánov, a skrátka modulovať za pomoci voľného jazyka, podnebia a pieža. Tie stvorenia, ktoré majú reč, majú aj hlas, a ktoré majú hlas, majú aj reč. Môžeme si všimnúť, že v tej trojčlenke zvuk, hlas a reč v podstate funguje nejaká pojmová subsunkcia. Každá reč musí byť hlasom, každý hlas musí byť zvukom, ale neplatí to opačne. Čiže najširší ten pojem je toho zvuku alebo hluku. Reč je teda artikulovaným hlasom, ktorý vzniká spájaním, a to je dôležité grécke slovo diakrózis, čo znamená spájanie a rozpájanie, to znamená kombinácia nejakých menších jednotiek, s tým, že tá reč je rozlišiteľná na rad diskrétnych jednotiek. Tuto už sa vlastne dostávame, môžeme si zavolať na pomoc tú otázku Taylorovú, že je fonéma abstraktnou jednotkou, alebo je fyziologickou jednotkou, alebo psychologickou jednotkou. Na tejto úrovni by sme mohli povedať zatiaľ, že skúma fyziologické predpoklady, to znamená, aké telesné orgány musí mať živočích na to, aby dokázal produkovať to, čo mu Aristoteles hovorí reč. Ale zároveň hovorí o tom, že tento zvuk, ktorý on nazýva rečou, my dokážeme fraktovať, to znamená rozdeliť na základe našich aj
tvorivých orgánov, ktorými vlastne vytvárame ten zvuk, ale aj tých, ktorými ich počujeme, áno, ktorými vnímame ten zvuk na diskrétne jednotky, najmenšie diskrétne jednotky, ktoré mimochodom volá stojkeon ako prvky alebo elementy. A ďalej už to nejde, hovorí o hláskach. A tu by sme povedali, že v tomto zmysle je fónem abstraktnou jednotkou. Je to v podstate nejaký výsledok našej fraktácie zvuku, ktorý produkujeme ako rečniace živočíchy, z hľadiska Aristotela. No najdôležitejšie podľa mňa v tých biologických spisoch je to, že rozdiel medzi hlasom sa nezdôrazňuje z hľadiska semantiky, ale z hľadiska vokalizačnej komplexnosti. Toto je dôležitá vec, lebo on hovorí, najmä tomu, keď máte nejaký wild animal, tak roaring, hej, proste ten rev toho leva je v podstate tiež ako tlmočením nejakej, ja neviem, radosti, varovania, volania a podobne aj u iných živočíchov, tak toto má teda Aristoteles. A teda je mu možné pripísať, ťažko povedať, či sú to nejaké akože emócie alebo nejaké inštrukcie základného druhu, ale hovorí, že hlas je tu na základe fyziologických predispozícií, ktoré sme už menovali, hovoriteľ a toho komplexného aparátu, skrátka nutné vnímať na základe vokalizačnej komplexnosti. Dobre. Teraz pred nami bude taká otázka, že aký konzistentný a o Aristotelovi sa vie, že v istých fázach teda svojho už nie pôsobenia na akadémii sa naozaj venoval pomerne podrobnému, dnes by sme povedali, biologickému výskumu. To znamená, bol to výskum proste morských živočíchov alebo zvierat, ktoré dodávali z expedícií, hej, Alexandrovi ľudia a dokonca využíval na prácu aj ľudí, ktorí mali nejaký exponovaný alebo teda neštandardne posunutý typ zmyslového vnímania. A tam, kde si nevedel pomôcť, tak tam skrátka si pomáhal za pomoci jednoduchých inštrumentov. Doteraz sa nevedia vedci zhodnúť, že aké je možné, že dal také dôkladné a bez mikroskopu alebo v podstate brúseného skla nemožné zistenia o anatómii niektorých druhov živočíchov. A teda ako časť toho výkladu spočíva v tom, to hovoria tí fajnšmekri, ktorí sa venujú filozofii, biológie, u Aristotela, tak hovoria, že pravdepodobne išlo o jeho kooperáciu s ľuďmi, ktorí majú mimoriadny zrak alebo mimoriadny sluch, a pomáhali mu to zapisovať a diskutovať o tom a skrátka robiť z toho nejaký druh konzekvencií. Čiže aj keď nemáte inštrumenty, využívate ľudí, ktorí majú posunutú, ten prach, citlivosti na istý typ fenomén. Dobre, tu sme si povedali, teda prechádzame k reči, nejakému zhrnutiu. Reč dialektos teda musí spĺňať 3 také charakteristiky alebo 3 črty. Musí to byť artikulovaný hlas, kde podmienkou je naša schopnosť kombinovať tie diskrétne jednotky zvuku. To znamená, ak viem povedať fakt, že keď zoberiete slávikov z nejakej oblasti a papagáje z nejakej oblasti, tak budú mať vykazovať podobnosti v speve, ale bude tam aj nejaká identita lokálna. Áno, to znamená, urobí zistenie, ktoré sa netýka len ľudí, ale ktoré sa týka aj tohto druhu spevavcov a hovorí o dialektoch tej reči, alebo dialektoch artikulovaného hlasu. Toto sú zistenia. Dôležitým z hľadiska možno
kognitívnych kapacít, je tam tá schopnosť učenia sa, alebo sociálneho učenia, ešte sa to zvykne ako odlišovať v tejto lógii, ale toto teraz nemôžem ísť, aby sme sa trošku dostali ďalej. Skúsim urobiť taký záver, unáhlený, ale nemôžem robiť špecifické veci len v oblasti antiky, ale aby som naozaj niečo ukázal v relevancii Aristotela, tak musíme uzatvárať. Tak z tých biologických čísel podľa mňa sa dá vyextrahovať takáto zjednodušená tabulka, že ak živočích produkuje akýkoľvek typ naozaj zvuku, hej, to môže byť škrábot krídel, to môže byť proste akýkoľvek prejav, hej, takýto psofos, podmienkou, fyziologickou podmienkou je to, že musí byť schopný to robiť na základe časti tela, hej, a typickým predstaviteľom toho môže byť, dajme tomu, nejaký druh hmyzu, hej. Ak hovoríme o zvuku, ktorého fyziologickým predpokladom je dýchacie ústrojenstvo, plúca, priedušnica, hej, hlasivky, tak hovorí, ešte nebudem hovoriť o hlasivke, plúca, priedušnica, tak hovorí, že vtedy už u živočíchov môžeme sledovať komunikáciu, ktorá v podstate nesie význam. Tie významy sú jednoduché, vyjadruje sa tým sociálna náklonnosť, nejaká sociálna proximita, v podstate môže to byť varovanie, môže to byť volanie, môže to byť vábenie, iné veci. Hej. A je to tlmočenie radosti, bolesti, dajme tomu, a on uvažuje o takýchto živočíchoch, spomína ako príklady týchto expresov delfíny alebo žaby. Už dnes vieme, že v prípade rastlinov sa to správa inak, ale opätovne nebudeme sa tomu venovať. Potom hovorí o schopnosti reči, to je schopnosť na základe syntéty spájania tých diskrétnych jednotiek artikulovať hlas, tam hovorí o dialektos. Podmienkou je voľný jazyk. Ešte vysvetľuje v jednom spise, že skrátka tí spevavce, ktoré majú mäkší jazyk, ľahšie, alebo teda majú väčšiu variabilitu tých zvukov a dokážu v podstate ako keby komplexnejšie, hej, z hľadiska nás ľudí, ako komplexnejšie systémy produkovať toho modulovaného hlasu. Tvrdené jazyky mali nejaké druhy papagajov, to si všimol, to riešil na okraji. Je voľný pohyb jazyka, o sociálnej funkcii hovorí akože recipročná expresivita a učenie sa. Tam bolo to dôležité, to neviem, či som... Dobre, toto pripisuje napríklad jednotlivým druhom vtákov, ktorých som už menoval. Tu som urobil takú malú odbočku, že ak ide o zvuk, ktorý je modulovaný na základe nejakých fyziologických predispozícií, to znamená, hovoríme o fore, ak je artikulovaný a spájaný, tak hovoríme o reči, ale ak je nespájaný, tak hovoríme o tých prvkoch, z ktorých sa to forne spája, to znamená, hovoríme o hlase. To A to znamená nespojené, nespojité. A tie nazýva stoikeon alebo prvky. Je to ten istý grécky termín, ktorý používa najmä tomu Empedokles, keď má hovoriť o 4 živloch, ktorí používajú predsokratici, keď proste snažia sa hovoriť o tých najzákladnejších, ďalej nedeliteľných stavebných kameňoch univerza. Dobre, pohneme sa teraz v podstate od toho, čo sme si povedali. Aké? Jaké?
uvažovania, ako on má ten v podstate ako tie praktické dvojice, pomocou ktorých vysvetľuje, dajme tomu zmenu alebo dianie ako Hila Norfe, alebo proste potenciál, aktualita alebo dynamizmus a energia, tak ako má to učenie o 4 príčinách, tak duša je účinnou príčinou toho hlasu. Ona ho musí vyvolávať. Tomu sa hovorí, že to musí byť vôľový akt. Hej? Musí byť vôľovým aktom. Príklad, rudimentárne, ospravedlňujem sa za jeho prízemnosť, keď si človek krkne, nejde o hlas, hej, len neartikulujeme dobrovoľne na základe toho, aby sme usmerňovali nejaké konanie, ide o nejaký typ prejavu, ktorý možno organizmus niečo oznamuje, ale mimovoľne, hej, povedali by sme, nie že nevedomo, ale nechce. Kľúčom k špecificky ľudskej forme reči je konvencionalita a v Aristotelových spisoch sa často určite nie instrumentom typu kladivo, ale bude to hovoriť v práci o význame významu, ale hovorí, že je to sociálny instrument. Je to instrument, ktorý sa vygeneroval a funguje až v spoločnosti. Na to sa nadväzuje tá myšlienka jazykovej delovej práce a iných vecí, ale to teraz nepôjdeme. Čiže na základe konvencie. Z hľadiska filozofie jazyka a lingvistiky teda platí, že zmysluplnosť u Aristotela jednoznačne záleží od konvencie. Konvencie, ako používame zvuky pri koordinovaní našich praxí, by sme mohli povedať, ako sa vyskytujú, ako sa pravidelne opakujú a teda na základe tých opakovaní a na základe ešte iných aktivít, o ktorých si niečo povieme teraz, tak vieme usmerňovať naše konvencie. Dobre, teraz maličký odskok, to musel uvedomovať v češtine, ale zdá sa, že na rozdiel od slovenčiny, kde my sa učíme, že významovo tvorná jednotka jazyka je morféma, alebo teda slabika, špeciálne kmeňová slabika, tak Aristoteles toto neriešil, ale zdá sa, že ani mnohí filozofi jazyka to neriešili. Proste nechceli rozpoznávať slova, ako
významovo tvorné časti, ale skrátka meno majú zadefinované ako nejaký vokalizovaný zvuk, ktorý prostredníctvom konvencie nereferujúci k času a jeho časti nie sú zmysluplné mimo celku. Dobre? Sloveso je opätovne vokalizovaný zvuk, ale referujúci k času, ktorého časti nemajú oddelený zmysel. Pravdepodobne ide o to, že sloveso Aristotelových spisoch nenájdete slovíčko, ktoré by zodpovedalo nášmu slovu. On sa netrápi tým, aby našiel všeobecný termín alebo nepoužíva ho, ale väčšinou odlišuje mená, menné frázy alebo to, čo by sme dnes označili možno že aj prídavnými menami, zámenami, skrátka to, čo nereferuje k času, od toho, čo referuje k času. A to je problém onoma réma. Onoma je teda ako meno, zjednodušene povedané, a sloveso nejakým spôsobom pravdepodobne nechcem predbiehať, lebo zatiaľ vám to Aristoteles neprezradil v tých častiach, ktoré som sa venoval, nejako gramaticky nesie odkaz ku časovému vnímaniu, temporality. To, čo som už naznačil, politika skladobnosti a z hľadiska konvencionality a z hľadiska časového referovania. Takže máme nejaký vokalizovaný zvuk, áno, to znamená nejaký hlasový prejav, ktorý je dokonca rečou, lebo tá reč skladá z nerozlišiteľných prvkov, ktoré nazýva hlásky, nejaké komplexnejšie útvary, ktoré nazýva slabiky, a tie skladajú nejaké komplexnejšie útvary mená, slovesa a vety. Tu chcem urobiť opätovne odbočenie. Netreba si to predstavať, my sa samozrejme jazyk neučíme tak, že sa učíme najskôr hlásky, potom sa učíme a tak ďalej. Zdá sa, že proste fenomény v psycholingvistike ako blabotanie a neviem,
Prechádzame ku tomu veľkému jadru, na základe ktorého mnohí interpreti si teda ako osobujú právo bez toho, aby sa venovali nejako tým biologickým veciam a tým iným aspektom, ktoré Aristoteles rieši, tak na základe ktorého sa snažia vlastne prísť s tým, čo možno poviem aspoň, verím, že v pokornejšej verzii aj ja, k nejakej filozofii jazyka, k nejakému finálnemu obrázku, tak prosím, prejdime si tú chronicky známu pasáž, ktorá sa opakuje v mnohých knihách filozofie jazyka. Hovorené slova sú symbolmi, symbolom duševných zážitkov, psyché, patemata, a písané slova sú symbolmi hovorených slov. A práve tak, ako všetci ľudia nemajú rovnaké písmo, práve tak nemajú všetci ľudia ani rovnaké hovorené slova. Ale duševné zážitky, ktoré tieto priamo znázorňujú, sajme ja, znázorňovať, sú pre všetkých rovnaké. Tak ako sú rovnaké aj tie veci, pragmáta, grecky, na základe ktorých sa naše duševné zážitky podobajú. Komplikované, snažil som sa o taký doslovný preklad, rozpíšeme si to, vysvetlíme si to postupne. Niekoľko terminologických vyjasnení ešte predtým. Tak 50 až 100 rokov pred ním, keď si otvoríte Bibelskot, je absolútne zlyhanie modernej lingvistiky, že nerozlišuje, či hovorí o reči, alebo či hovorí o notačnom zápise, o písme. Hovorí, že proste na to sú úplne iné pravidlá, že sa to dá aj ukázať. Proste máme spoločné pomenovanie košík jazyk a snažíme sa prísť s niečím ako so stabilným uzavretým systémom, ja neviem, slovník a gramatika, že si s tým vystačíme. Oni hovoria, to je produkt proste abstraktného modernistického prístupu. Že takto ako jazyk sa dá zjednodušiť, ale pravdepodobne sa nebavíme o jazyku potom na tej úrovni, na ktoré zaujíma nejakého človeka, ktorý sa venuje biológii, alebo ktorý si na to najskôr bude všímať iné veci. Teraz k tomu výrazu psyché patémata. Angličtina, pozerám som si rozličné preklady. Platóna v Platónskej akadémii, kde v podstate Platón na viacerých častiach svojich dialogov používa na to, aby vysvetlil, ako podľa neho funguje vnímanie, tak používa tú metaforu s pečaťou. Máte nejakú pečať, skrátka do niečoho vyrýpete nejaký typ znaku,
detská sme robili do zemiaku, hej, potom namočíte, otlačíte to a skrátka na papieri bude tá istá forma, ako je na tom zemiaku otlačená. Dobre? Zdieľanie tej formy v tých obidvoch veciach má vysvetliť tú platónskú predstavu o tom, ako je nastavená kapacita našej duše, do ktorej sa otlačajú v podstate ako keby situácie, objekty alebo formy toho vonkajšieho sveta. Samozrejme, Aristoteles mal trošku iný pohľad na formy. Vieme, veľa vecí nevieme, čo Platón naozaj nám chcel povedať v svojich dialogické cvičenia, ktoré končia veľmi neopatrne, hej, a neúspešne veľakrát. Ale na čom sa väčšina teda kritikov aj ľudí zhodne je, že ak niečo určite zastával, tak to bol odlišný názor od Aristotela na to, že čo je podstatou foriem alebo ideí a ako majú rolu v ľudskom poznaní. Keď hovorí Aristoteles o psyche Platémata, pravdepodobne má na mysli a vzťahuje sa to ku Platónovi a jeho by sme nazvali ako nejaké hnutia, ktoré nastávajú ako reakcia nášho organizmu na prostredí.
nesiehnú Aristotelovi, keď skúmajú filozofiu jazyka, veľa z nich je asi racionálne. Ale keď sa teda venujú, že to podstúpia, tak sa dostanú diskrepancii, alebo ja sa pokúsim ukázať, že zdanlivé diskrepancii medzi tým, čo hovorí Aristoteles v spise o vyjadrovaní a tým, čo hovorí v spise o sofistických dôkazoch. V jednom spise tvrdí, že hovorená reč je... Chcem sa spýtať, či tu má niekto fixku? Nejaký nástroj na písanie? Dve interpretazione asi preto, že tu máme písané slova, tie sú symbolmi hovorené reči. Tá je vyjadrenie našich vysvetliteľov, zážitky, také použitia. To sa ešte dostaneme k tomu, toto budú prvá téma. Čo vlastne toto má významy, majú to významy nejaké jednoduché národné pojmov alebo komplexné národné. Dobre? A tie sú, dokonca hovorí, že toto alebo rovnaké alebo podobné grecky na z pragmata, s vecami, moderne ale v logickom spise o sofistických dôkazoch nám hovorí, že toto vôbec sa netrápi s týmto. Vôbec nejde cez nejaké duševné zážitky. Že skrátka, hovorená reč, nejaké slova sú znakmi nejakých stavov vecí, alebo teda nejakých vecí, jednotlivých vecí, a písané slova sú potom teda arbitrárne dohodnuté značky, ktoré majú kódovať alebo nejakým spôsobom odkazovať naše hovorené reči. Tak toto mám. Tak ako zodpovedať tú vec, že či tam je tá diskrepancia alebo nie? Povedali deliace čiara medzi písanými hovorenými vyjadreniami, ktoré nie sú pre všetkých rovnaké a myšlienka sú pre všetkých rovnaké. Slova sú teda konvenčné značky, nesúvisia s prírodzenosťou veci, ktoré zastupujú. Toto je jasné. Mal by nespoznať. Aristoteles sa zdôrazňuje, že jazyk označuje na základe konvencie a nie je nástroj správneho pomenovania. Povedali, poďme teda k tomu výrazu že C a D, to znamená duševné hnutia a stavy veci majú byť totožné, podobné alebo rovnaké. Takto to nájdete aj v preklade. Teraz, ako je to v tom preklade, ale u nás to nájdete vo viacerých variantoch. Aj v angličtine, že bude podobné, totožné, rovnaké. Aký typ identity sa tam stredí. V časti o vyjadrovaní hovorí, že toto skúmanie ale spadá do inej disciplíny a písal som o ňom v spise pojednávajúcom o duši. My nevieme, nenašlo sa ako nie je dodnes dohoda, že ku ktorej pasáži spisu De Anima odkazuje, alebo odkazuje k nejakému spisu, ktoré nemáme zahrnutý v korpuse Aristotelicum, to znamená v tých 219 zvítkoch alebo proste ako fragmentoch, s ktorými my skladáme poznanie Aristotela. Čo sa domnieva teda ako väčšinová interpretácia, to je to, že myšlienky alebo noémata, tu v spise o vyjadrovaní je patémata. Pátos znamená, Aristoteles slovo pátos používa vtedy, keď hovorí o trpnom rozume. Nous patetikos je trpný rozum. Keď hovorí o činnom rozume, hovorí o nous poetikos, o tvorivom rozume. Je evidentné, že všetky tie indície, ktoré sa nachádzajú v týchto spisoch, nás ukazujú ku Aristotelovej teórii myslenia a teórii vnímania zmyslového. Preto je dobré teraz sa pozrieť na to, že akú zastával teóriu vnímania. Tam si opätovne pomôžeme tým prímerom, ktorý som už povedal, alebo tou analogiou s tou pečaťou, že skrátka forma zmyslovej veci, ktorú Aristoteles
Ovládač, tento ovládač,
štát má tým 14 výskumníkov, ktorí sa venujú komparabilnému výskumu hlasových prejavov rozličných druhov živočíchov a pomáhajú si tou Hocketovskou tabuľkou, kde si značia, že ktoré z tých 13 dizajnových črt alebo základných črt komunikácie, teda ako sú typicky ľudské a u iných živočíchov nedajú. A v svojich článkoch dospeli k zaujímavým záverom niektorých, že dajme tomu Hockett ešte uvádza dve, ktoré iné živočichy nemajú. A dokonca Romuald Zírin, taký profesor biológie a filozofie biológie, ktorý sa venoval Aristotelovi, tak napísal, že zdá sa, že tieto dve, aj Aristoteles by povedal, že sú tie, ktoré už máme naviac ako iné živočichy. A to je duality of patterning, to označuje v anglickej literatúre, ja som to nevedel preložiť, asi nejaká podvojnosť štruktúry, alebo čo by sme povedali, a displacement. Displacement je jav ľudského jazyka, ktorý naozaj môže za to, že my dokážeme referovať k neprítomným miestám veľmi efektívne, veľmi koncentrovane a k budúcim udalostiam. Čo zase súvisí aj s Aristotelovou logikou future contingent, s budúcimi náhodnými udalostiami, o ktorých nevieme vypovedať, či sú pravdivé alebo nepravdivé. Táto duality of patterning vlastne sa zakladá na tom, čo sme si povedali na lokalizačnej skladovnosti, na našej schopnosti kombinovať hlásky do celkov, s ktorými konvenčne pomenované veci a vieme zosúľadzovať svoju pozornosť. A zároveň sa nám v tomto hlasovom prejave pravdepodobne, nevieme ako, z Aristotela to nevieme vypatrať, vygenerovala schopnosť, že vieme nielen ako keby prekonávať to, čo Klein označuje ako nevymedziteľnosť referencie, ako
akože vieme usmerňovať tými zámenami a ostenziou proste pozornosť ľudí a ich percepciu na nejaké objekty, aby proste sa začali na sústredovať. Ale že neskôr v tých komplexných javoch, ako sú vety, vieme usmerňovať aj to, či si ich majú predstavovať, či ich majú odliadať, či ich majú dokonca chcieť a podobne. Za to môže pravdepodobne, ak by som mal povedať špecifika podľa Aristotela, tak je to táto komplexnosť vokalizácie, artikulácia hlasu veľmi komplexná. Spájanie nevýznamných celkov, významových celkov a významových zmysluplných celkov. Potom, druhá vec, deliberatívna imaginácia. To je predstavivosť. Skrátka, človek musí mať schopnosť predstavivosti, predstaviť si
No, zvieratá majú podľa neho hlas, jednoznačne. Uh, hlasovým prejavom, dajme tomu leva, je proste ten neviem, čo je to grécke slovíčko k tomu, hej. To by bol hlasový prejav, lebo by splňal tie fyziologické predpoklady, ako on si to tam teraz zadefinuje. A takisto by to bol spev vtákov, dajme tomu, ale takisto by to bol hlasový prejav typujem A, B. Hej. Toto by nebolo rečou, lebo rečou sa to stáva vtedy, keď ja začnem B, a C spája doslova bác. Hej? A keď v podstate tým, ešte nehovoríš, že aké ciele tým sledujem, alebo ako to má úplne funkciu, ako tá semanticita k tomu prístupuje postupne, ale tu už na úrovni hlasu. Čiže ak sa pýtate, že ktoré, ak rozumieš správne otázky, že ktoré živočíšne druhy by disponovali, ktoré by Aristoteles pripísal, tak hlas by pripísal, dajme tomu, cicavcov, vtákov a tak ďalej. Reč by už pripísal len ľuďom a spevovcom a papagájov. Hej? A dajme tomu, už logos by už hovoril len v prípade človeka. Ale ja mám pocit, že to sa spája s tým, že ako on tam mal logos na konci tej prehľadovej tabulky, tak ten logos, v podstate on hovorí, že mám schopnosť
obraz, ktorý bola